Uprostred lúky žil malý slimák. Veľmi rád sa vyhrieval na slniečku a oddychoval. Jeho ulita sa leskla ako malý hnedý kamienok. V jeden letný deň však slniečko na oblohe zakryli husté, tmavé mraky a začalo pršať. Slimáčik sa zľakol a rýchlo sa schoval do svojej ulity, aby nezmokol. Medzitým, ako kvapky dažďa dopadali na zem, sa slimáčik schoval do svojej ulity, do svojho domčeka a neostávalo mu nič iné, iba prečkať, kým dážď neskončí. Keď tu zrazu okolo preletela drobná lienka s červenými krídelkami. Z dažďa nebola vôbec vyplašená, ba naopak vyzerala šťastná. Malá lienka pristála pri slimáčikovi, jemne sa ho dotkla tykadlom a spýtala sa. Ahoj slimáčik, prečo sa skrývaš? Začudovala sa lienka. A tak slimáčik len opatrne vystrčil hlavu a vraví. Bojím sa dažďa. A prečo? Veď dážď je predsa úžasný, povedala lienka. Umie celý svet a všetko je potom svieže a čisté. Aj kvety a stromy sa z neho napijú, aby mohli rásť. Po týchto slovách sa slimáčik odvážil vyliezť z domčeka celý von. Pozrel sa okolo seba a uvidel, ako sa kvapky dažďa trblietajú na listoch. Naozaj sa nebolo čoho obávať, práve naopak. Zistil, že keď prší, tak je to vlastne celkom zábavné. Spolu s lienkou sa šmýkali po mokrých listoch a ich radosť nepoznala konca. Dážď už viac pre slimáka nebol strašidelný. A predstavte si, deti, keď prestalo pršať, na oblohe sa objavila prekrásna dúha a slniečko vykúklo znova na oblohu, aby ho ohrialo. Slimáčik vtedy pochopil, že keď sa nám deje niečo, čo sa nám nepáči, tak potom určite príde niečo, čo sa nám páčiť bude. Ako keď po daždi znova vyjde slnko.